keď sa dvaja mali radi a bolo treba rozhodnúť, kto a čo z rodičov dá do svadby. Kde sa usadia mladí po výdaji, či tam, či tam. Spoločne sledujme, ako kedysi mladé dievča dávalo chlapcovi svoju ruku. Funguje. Ešte. Ej, žena, daj už večeru, som hladný ako vlk. Čože ty už taký hladný? Nič nerobíš, že sa po dvore motáš. No ale nehubuj, daj večeru a pekne priprav. Príde nám návšteva. Návšteva? A aká ja o ničom neviem, veď rozprávaj. No, sa spýtaj svojej dcerenky, pokom pozerá. No, vedia, vedia, viete. No ale nevykrúcaj sa mi, nevykrúcaj. Viem, že po Mirovi čumíš. Vydali to treba niečo nachystať, nejaké buchty, šišky vypražiť. Cerenka, ideme buchty. Bože, ešte som cestu urobila. Hneď. A pocukríme, poriadne. Ide zavolať krstného, nech tu s ním ja sám netrepem. Krstný, hýbaj sem. Čo to tu počujem? Svadba sa ide robiť, či čo? Troška. Nalejte, že? No veď piť budeme, či teraz, či potom. Daj jeden aj teraz. Je nám je lepšie, no. Troška, bož. Práve. Na zdravie. A sa vy tu nepopíte. Ja by som poprosil, keby sa už konečne hľadisko ukľudnilo. Lebo vás vyrazíme všetkých. Kde ste? Pochválen buď Ježiš Kristus, čo robíte? Hej, na veky. Prišli sme vás túto so synom pozrieť, či nám dáte, čo my chceme. No ale pekne po poriadku. Sadnite u nás. Sadnime pekne. Vítajte. Nebudeme piť, ani fajčiť, kým nám vaši dceru nesľubíte. Čo by sme vám sľubovali? Veď ani nevieme, či sa radi majú, kde je tam. No, tak mne sa Anka aj páči, aj by som sa s ňou zoženil, však nech ona povie. A ja neviem, keď ja neviem. Tam okolo chodara, tečie riečka Orava. Tam okolo chodara, tečie riečka, tam pod Javorom, aj zelenom Orava. Dievča má ešte čas, ja myslím. Mladá je, nevie, čo chce sama. Dopa Roma, tu aj so ženami. Ženili by sa, či vydávali, či čo robia, ale či budú mať čo jesť. Či je tu Mirko taký švárny junák, že by krávu vedel podojiť. Aj pole pokotiť, repku pokopať, aby vedel okolo domu. No nič, poďme ešte jeden náľať, potom sa nám bude lepšie jednať. No, poďme. Ty neber. Na zdravie. No, ale či budú mať kde bývať? No, čo si by sme im dali tam poniže kopca? Len, čo vy dáte, vieš? No nie len tak. No, my dáme húsku, krávičku.
Možno aj periny. A poredáke nedáte? No, na láze by sa niečo našlo. Veď vám var neobudne. No, neubudne. Do toho máme aj my čo povedať. Je svatka. Veď hej, máme, ale sa bojím, aby čo u vás jesť mali, čo? Veď by ste ani nevedeli, čo je u nás na stole. Poďme, starý, nenecháme sa tu urážať. Ale, ženy, vy by ste len peklo robili. Tu, stará, čuš. Keď chcete ísť domov, len si chodte, veď prídu iní lepší ako vy. Takých ešte bude. Otec, mama, čo to robíte? My sa máme s Ankou radi, chceme sa zobrať. Aj do sveta môžeme odísť. Joj, deti naše, vedľa nikam nechoďte, veď to sú len také jednačky. Veď aj my sme sa tak vydávali. Hej? No nič, treba fajne ísť na faru, čo ešte tento fažian sa vezmu. Nalejme ešte jeden, čo sa budeme? Krát mi nevypije. Vezmime chlapi.